Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v Malajzii, v hlavnom meste Kuala Lumpur. Zmenil som lokalitu a neuveríte, čo v jakom som apartmáne a za akú cenu ho dostanete. Tak poďme si urobiť takú rýchlu prehliadku na začiatok tohto vlogu. Tu máte obrovskú kuchyňu s obývačkou, tam je obývačková časť. Má to dve v podstate spálne a dve kúpeľne, samozrejme klíma. Práčka, mikrovlnka, tu máte, ja neviem čo toto je, na, asi na varenie. Máme tu predostreté pre 4 ľudí. Obrovský priestor, fakt obrovský, tuším to má 110 metrov štvorcových, tak nejak. Tu je obývačková časť, ten televízor mohli dať väčší. Výhľad z 36. poschodia, von z centra Kuala Lumpur. A druhá strana je smerom do centra, ale my máme výhľad von z mesta. Je to fakt naozaj obrovský priestor. Poďme sa pozrieť na spálňu, stôl, gauč, čo si viac spiať. O chvíľu príde Erik, Erik príde asi o takých 10 minút. Tu je moja izba. A mne sa celkom páči, popravde. A hlavne ten výhľad z postele, keď sa tu budem zobúdzať. Vy si tipujte v komentároch zatiaľ cenu, koľko si myslíte, že bude stať tento apartmán. Ja neviem, ešte tu je nejaká posteľ, neviem, či to je pre masérku, alebo pre služobníctvo alebo pre koho. Môžeme si to tu dvojito zaťahnuť. Čo to je záväz a hento žalúzie. Jedno okno, ale netreba viac. Tu je šatník. Ja samozrejme potrebujem veci, ktoré si rozprestrem z toho jedného môjho batohu, ktorý celý čas so sebou nosím. Áno, v tomto batohu nosím všetky veci, vrátane laptopov a kamier a neviem čoho. Tu je kúpeľňa. Poďme sa pozrieť do kúpeľne. Kúpeľňa číslo... Hop. Číslo 1. Váňa. OK. Stále tipujte cenu. Čo myslíte? Koľko to stojí? Dve umývadlá, neviem na čo. Ukáž, máme tu bidet? Áno, jasné, máme tu bidet. Tu si dávajte pozor. Nemôžete hádzať sliby do záchoda. Ani flašku. Ani kondómy, ani vložky. A dokonca ani mydlo, no. Dobre. Takže poďme si ešte pozrieť druhú izbu. Ten televízor tiež mohol byť väčší. Ten majiteľ, čo toto vlastní, sa s tým moc nepohral, teda popravde. Tu je izba číslo 2, taká menšia, ale OK. Môže byť. Vyspí sa tu jeden človek. A dokonca aj dvaja. A tu je záchod číslo 2. S kúpeľňou. Mhm. No a ja vám teraz poviem, že koľko stojí tento apartmán. Tento apartmán s týmto všetkým stojí v hlavnom meste na 36. poschodie. O chvíľu si ešte ukážeme neuveriteľný výhľad z bazéna, fitka. Máte tam aj skybar, čiže bar v oblakoch vlastný. Máte tam knižnicu a ešte nejaké veci, to si ukážeme. Tento apartmán na jednu noc stojí 47 eur. 110 metrový apartmán v centre mesta. Čo sú to u nás za ceny na Slovensku? Čo zoženete? Koľko by stal takýto apartmán v Prahe, v Bratislave, v Košicách, v Michalovciach, v Kežmarku alebo v Orechovej Potvoni? No a ešte ďalšia halus, čo sa pred chvíľou stalo, niekto zazvonil a že už ide Erik, otvoril som a týpek, že welcome gift a donesol túto taštičku. No to som ešte nezažil. Takže OK, máme tu nejaké v 47 eurách, máme aj takéto koláčiky a dva drinky, mango, Caesars. Wow. Toto normálne služby, ak 5 hviezdičkový hotel. Práve prišiel Erik a že pôjdeme, kým som čakal, že pôjdeme na bazén. Tak tu je bazén. Tu je Erik a pozrite, čo je za Erikom. Armagedon. Normálne s Erikom prišiel Armagedon. Tam není nič. Tu je Armagedon, ktorý sa na nás rúti. A všimajte, čo je tu. Bo normálne sa tu bojím dať telefón na to. Petronas Towers, ktoré boli najväčšími mrakodrapmi dakedy. 6 rokov v kuse, od 98 do 2004. Teraz je Burj Khalifa a toto je druhý najvyšší, ktorý bol nedávno dostávaný. Toto ide riadno búročka. Nie si mokrý trošku? Aha, píska na nás, normálne nemôžeme tu byť. Keď zafúkať, tak ťa odviez tej vody rovno tam do priepasti. Kvapky ako hovado, bomby úplne. To je naše šťastie, klasické. Prenali sme si na jednu noc tento apartmán s dvomi izbami a že ideme sa vykúpať. Normálne nás ťahli, že nikto tam nemôže byť.
na bazén. Normálne nemôžeme sa ísť skúpať. Zobrali sme si apartmán s bazénom na 50. poschodí a nemôžeme sa ísť skúpať, lebo prišiel Armagedón. Tak iba takto z fitka sa môžeme pozerať. Tento je černiava, ktorú som nevidel v Tajsku vôbec a takúto černiavu neviem, či som videl posledné 2 roky. A to prišlo s tebou. To je napodobenina, jak sa to volá? Marina Bay Sands zo Singapuru. Hore majú určite bazén takto. Tak som mohol zistiť, že čo to je. Tam sme sa mohli ubytovať zase zajtra. Celé mesto sa premenilo do brutálnej černiavy. Táto rezidenčná budova má aj vlastný skybar. Vyzerá, že tu bývajú aj rôzne party. A vyzerá fakt perfektne. Wow, som úplne prekvapený z toho. Hudba tu hrá diskotéková. Pred chvíľou ho otvorili. Neviem, či to je iba pre domácich, teda tých, čo tu bývajú. Alebo aj pre nejakých zvonku. Vyzerá to normálne, jak diskotékový bar. A tuto pred chvíľou hral futbal, nejaká Premier League anglická. Som si tu bol aj omrknul niektoré výhľady. Tento korner, tento roh ma tu zaujal. Tento výhľad z korneru, túto popíjaci. Myslím, že zbehneme o chvíľu, nejdeme si ešte sadnúť, chceme stihnúť ešte bazén. A celkom ma tu zaujal okrem výhľadu na Petronas Towers. Vidíte toto tu dole zelené? Tak to je cintorín. Cintorín v strede mesta. Hneď vedľa mrakodrapov. Poďme sa pozrieť hore. Uvidíme, či ma niekto zastaví alebo nie. Celé je toto rozsvietené. Takýto bar, ktorý patrí opäť k vašemu paneláku. V podstate tu je Erik, ktorý točí zrejme svoj vlog. Indická rodinka. No čo tu máme všetko? Ďalší unikátny stolík so stoličkami na sedenie. Tam vedľa je rezidenčná budova, ktorá tam má fitko. Tam zvažujeme, že si prenajmeme na ďalšiu noc ubytovanie. Tam je to trošku drahšie, lebo to má bazén tým smerom úplne, že do toho najväčšieho centra. Tam sa to môžete vidieť, už sa hrá futbal. A tento roh. Tieto výhľady ja môžem. My sme v dosť veľkej výške, toto patrí medzi jednu z najvyšších budov v celého Kuala Lumpur. A selection closed. Prečo, prečo? Aha, tu máte, to je asi na večer, na neskôr, keď tu bude viac ľudí, tak sa to otvorí. A tady to sa ide na bazén, ktorý si pôjdeme o chvíľu pozrieť. Už ho otvorili, je tam veľa ľudí. Aha. A krásne urobené, presklenené, milujem tieto presklenené veci. Môže byť, a ja čakám už, kedy začnú svietiť Petronas Towers. Takto blízko som ešte ku ním nebol. Oni v noci parádne svietia. A babi tam cvičia. Erik išiel dole po donášku, po jedlo. Prišlo nám delivery. A až 1 euro sme museli zaplatiť za to, aby človek nám priamo dole doniesol jedlo. A samotné jedlo stalo 2 eura na hlavu. Takže dokopy 2,50 euro zahučíme na jednom jedle. To je asi vonkajšia pasáž. To je také blbé. A bez toho, aby sme si tu niečo objednali. Hello, hello. No. A čo sa tu aj nájsť, má pizza tu stojí asi 10 euro, čo sme pozerali, aj s dvoma drinkami. Tu sú tie babi dole z fitka. A krásny výhľad, tam celé Kuala Lumpur. Škoda, že nie je slnečno. OK. Stále ma dokáže niečo udivovať na týchto skybaroch. Už ti nejaké lepšie a lepšie nájdem. To z niekde tu s tým Erikom zjeme. Na bazéne asi nemôžeme jesť. Tuto tiež ne, si donies jedlo. Asi budeme musieť ísť späť na izbu. No tu je bazén. A vstup, ktorý už sme si pozerali. Erik, čo si nám to navaril? Ináč. Čakáme, že nás tu každú chvíľu niekto... To je tvoje. To je moje? Mhm. A dobre to vyzerá? V pohode. Uh-huh. Ale nie je tu príbor, no. Nemáme príbor. Nemáme príbor? Tak musíme ísť z tohto rozkošného mestečka a z výhľadu preč do našej izby. Pozrite, moslimky v šatkách, jak tam.
makajú na bežiacom páse. A ideme sa nájsť dole a o chvíľu ideme konečne na bazén. Spoločne s Erikom sme sa konečne dostali normálne na bazén, tak sa ideme kúpať. A wow, je to tu krásne podsvietené všetko. Čím ďalej tým lepšie a lepšie. Rozhodli sme sa, že dnešný vlog bude potom po bazéne pokračovať tým, že pôjdeme pozrieť nočný život, ako vyzerá v moslimskom štáte, moslimskej krajine, ktorou je Malajzia. OK. Ja tu mám takto mikrofón na šutovke, alebo trochu fúka. A je to ináč zvláštne ísť do bazéna, keď sa pozeráte pod vami na mrakodrapy dole. No ale jednu vec vám chcem ukázať. What is it? Sorry? Shower. Yeah, take shower. I was in my room now, shower. No, yeah, I already shower. I don't have a camera. Okay. No. Že sa mám ísť osprchovať, kámo. Teraz som sa bol sprchovať na izbe. Musíš sa ísť osprchovať, Eri, gumici nohy. Na teba píska píšťalkou. Nevadí, aspoň si to takto pozrame. Prísne nač podmienky, hello. Where are you from? Malaysia. Here? Yeah. Malaysia? Yeah. Oh, Kuala Lumpur. Oh, okay, okay. Huh? Yeah, What's that? Yeah, Lumpur. Not in the pool, with this? Oh, OK, OK. A no, ďalšie, že nemôžem ísť so šutovkou do bazéna, kámo. Tak vidím tam baby, ak tam plávajú v burkách a tak. A asi aby, preto, aby mi neodletela. Teraz som dostal spršku príkazov. Toto vyzerá na hotta. Á, nie je to až také teplé. Tu sa posiluje vo fitku. To je sprcha, kde musím vykonať potrebu. A ktorou je osprchovanie sa. Ale keď už sme tu, tak poďme si ešte pozrieť túto. Ten výhľad, ako to tu vyzerá v noci. A vyzerá to tu fantasticky. Tento Skydeck Alpa so Skybarom a fitkom nám ponúka vlastne 360 stupňový uhol. To tu celé pobehať. No tak poďme sa teda osprchovať s pohľadom na Petronas Towers, ktoré sú krásne osvetlené. Že jeho tu kontrolujú na kamerách. Normálne sa kontrolujú na kamerách. Musím dávať pozor na môj mikrofón hlavne. Kámo, studené to je. Sú chlapci spokojní. A tuto priepasť pravda mňa. Medzi mňou a bazénom je obrovská priepasť. Bojím sa tam aj pozrieť normálne. Ty vole. Ja sa nechcem ani pozerať. Nedám tam radšej telefón, náhodou vypadne a niekoho tam dole zabijem. No, poďme konečne do bazéna. Aj keď neviem, kde si pripevním mikrofón, asi na mobil. Bude najlepšie. No a ako som už spomínal, túto zvažujeme silno s Erikom, že druhý večer sa ubytujeme tam. To je vedľajšia budova. Tam má ešte krajší výhľad, lebo ona má presne na tejto strane. Úplne, že priamo na Petronas Towers výhľad. Zvedavý, že či zase na mňa zapískajú. Zatiaľ nepískajú. Ja musím dávať pozor na môj mikrofón, ktorý není bojotesný. A ktorý nestal zrovna pár eur. No a poďme pozrieť na kraj tohto šialeného bazéna. Daj si ho vedľa mňa, no, na moje ona. Tu na okraji za bazénom. Oh, zasa blízka, tam v diaľke. Tu dole oteká voda, aby ste si nemysleli, že voda oteká priamo z budovy, to nie. Ona oteká tuto, hneď za bazénom. Môžete sa tu postaviť kľudne, ale to už budú na vás pískať a ani to neodporúčam. A za týmto bielým murekom môže priepasť. Asi tak 150-200 metrov. To bude určite viac ako 150 metrov. Jednoducho povedané viacej ako najvyšší mrakodrap na Slovensku, čo máme, čo sa nedávno dostával. Poďme sa premiestniť tam úplne do rohu bazéna, odkiaľ by mal byť možno najlepší výhľad. Lahlo. A tieto mrakodrapy, to je to čudný pocit, takto chodiť
a bazéňa pod vami. Tam celý nočný život 7,5 miliónového mesta. Ja som si zisťoval ináč, koľko merajú tieto veci. Tak táto pred nami má okolo, tá bielá väža, 440 metrov. Také niečo. A ten druhý najvyšší mrakodrap má 680 sa mi zdá, ale hlavne je to až po tú hornú konštrukciu, tú tyč hore. Takže kvôli tomu je taký vysoký. A Petronasky sú v podstate o pár metrov tuším nižšie alebo vyššie ako táto televízna väža. Tiež okolo 440 sa mi zdá. No a my sa s Erikom rozhodujeme, ktorý vyhliadkový bod si vybereme. Či si vybereme vyhliadkový bod zajtra alebo pozajtra, ktorý bude sa nachádzať na Merdeke, na tejto televíznej veži, alebo na Petronas Towers. Taký to je výhľad z úplného rohu bazéna. Všimol som si práve, že táto stena tu mení farbu. Pred chvíľou to bolo ružové, teraz je to žlté. Toto dievčatko v moslimskej burke. Úplne v rohu bazéna. Neskutočné ukazy. A Erik tiež poznamenal, že sa ti to nepripadá vôbec jak v Ázii, že nejak čudne sa tu cíti, že... A má pravdu, je to v podstate taká zmeska všetkého toto mesto. Hlavne je tu neuveriteľne veľa Indov. No a my si ideme obhľadnúť trošku našu budovu, kde sa možno zajtra ubytujeme. To je tá vedľajšia. Sú tam samé balkóny, čo je výhoda, lebo teraz balkón nemáme. Takže zajtra by sme teoreticky mohli mať balkón. Ideme vyspovedať Erika, čo si zatiaľ o tomto mieste myslí a že či som vybral správne, pretože on priamo z metra som ho navigoval, kam má ísť. On nevedel, čo som vybral, takže necháme ho dotočiť záber. No čo, dobre som vybral? Dobre. Oplatí sa to za tú cenu? Raz isto. No. Hej, tak treba to vidieť. Ako ten výhľad je neuveriteľný. Ešte škoda, že je tu toto. No ale to už som videl ináč, že je v Číne taký mrakodrap, z ktorého normálne steká, že vodopád umelý. Že po celej tej stene mrakodrapu steká voda. Takže, vieš, ale tu keby si to steklo s tebou, tak... A toto sú posledné momenty z bazéna. Rozmýšľam, čo by som vám tu ešte ukázal. Tu je nad nami nápis našej budovy. Volá sa to Platinum, neviem čo. A keď tak, ja to dávam do popisu. Dávam to do popisu a môžete si to zrejme aj zabukovať cez ten link v popise videa. A dám tam rovno aj túto oproti budovu, keby ste mali záujem. Môžete si pozrieť fotky, aká je cena na vaše termíny, keby ste sem náhodou išli a rovno si môžete zabukovať. Nie som si istý, či to je večerné predstavenie, ale ako môžete vidieť, tá väža mení farbu. Teraz je červená, pred chvíľou bola biela, žltá. Erik sa stále vála v bazéne. Teraz je biela, vzadu hromí, blízka sa. Veľmi zvláštne je toto miesto. Ale Kuala Lumpur zatiaľ podľa mňa fajn ako. A Bangkok má veľkú konkurenciu, čo sa týka týchto rooftopových bazénov. A jedným z nich, wow, aha, tam sa úplne niečo brutálne točí. To svieti, alebo čo to je? To sú asi svetla, pochybujem, že tam sa niečo tak rýchlo točí. Predstavenie máme.
No, to je ďalšia vec, ktorú som nečakal tu. Tam dole už Erik zaznamenal tiež a točí. Mňa zaujímalo, jak to majú osvetlené. Aha, tam dole sú lampy, svetla, svetlomety. Tuto dole. A zrejme aj z dola to nejak svieti. No, tak vidíte, akože čím ďalej zrejme nielen vy, ale aj ja si uvedomujem, ako je to Slovensko pozadu. Takmer oproti pomaly každej krajine. Hlavne, že ceny tam máme najvyššie, služby na prd, nehnuteľnosti na prd. Koľko by stalo v Bratislave takýto apartmán s takýmto výhľadom na noc? 250, 300, 350 eur. Tak nielen Eiffelová väža má svoje svetla, má to aj televízna väža v Kuala Lumpur. Erik sa stále močí vo vode, tu je naše fitness centrum. Security, ktorý dával na mňa pozor. Tu je druhá strana mesta, hore už sa rozohral, dole už sa rozohral futbal. Tepny cestné užívajú do svetiel. Úplne na modro, na žlto, ak majú tieto štvorce urobené. Však tu je monorail, po ktorom chodí metro, nadzemka. A výhľad na menej atraktívnu stranu tohto šialeného mesta. A je už na čase konečne ísť dole a zistiť, ako to je priamo v meste, ako to tam žije, nielen z hora. A môžete vidieť hotel. Čo to je? Four Points. Je tu aj Four Seasons, to je jeden z najvyšších hotelov tu, ale neviem kde konkrétne. Zrejme jeden z najdrahších. Toto je Four Points. 4 body. A takto sa dáva sprcha na 50. poschodí, predtým ako sa okúpete. Yeah.